A čo, ale štípu potvory. Hej, gazda, požičaj mi vedro, kôň mi je smedný. Čuješ, požičaj mi vedro. Napoj si, ako chceš. Ja vedro nepožičiavam. Ale veď nebuď taký. Akurát. Pred 3 rokmi som nebol a potom som musel vlastné kone zastreliť. A aké to boli kone? Najkrajšie z celej dediny. Bodaj by ťa tie muchy zožrali, ty skupáň. Nie. Čo tak hulákaš? Aha, to si ty, Jaroš. Ideš pre škumpu? Hej. A naši sú kde? Tu, nedaleko. Ne. Vítajte, otec. Čo robia stará mama? Nebudú sa doma báť? Ach, neboj sa ty, neboj. Prišiel si? Vítaj. Aha, dobrý deň. A toto? A toto je naša kopa. No, čo povieš? Jarošovci sa pochlapili. Veď sú traja. A my s mamou? Poď, Eva. Ešte tam máme voraču. Bohu prisám, milé privítanie. Čo to šumreš? Ty vieš, ale človeka potešíte. Trne pichá ako čart. Sprostá robota. Dámo si nežal, zabudol si. Aká je to robota? Máš pravdu. On vždy len príde a naloží na voz, čo iný nažali. Ech, si mi ty ale veľkomožný pán. Idem pod plachtu. Poď aj ty, Evka, noc je krátka. Dobrú noc, chlapi. Dobrú noc. Dobrú noc.
Vydať by sa mala. Kto? Kto? Nuževa. Škoda jej je tratiť mladé roky. Už má svoj čas? Ne, to má. Minule mi hovoril Trnka. Čo? No, že by nedbala. No, toto. Ženiť sa. Lebo sa už mohol dávno. Keď ho ona nechce. Kto? No kto? Hovoríš ako zo sna. Už vaša Eva. To iste len tak táral. A prečo? Doma s bratom väčší ako ty, a keď sa spravodlivo rozdelia, každý bude mať v dome dosť miesta a v pivnici tiež dosť sudov na víno. Keby chcel, bol by dávno prišiel. Už a potom? Ale akože má prísť a prosiť, keď vie, že ma nepristane. Ty by si prišiel takto. Možno s ňou ani nehovoril, čudák. Ak príde, rozmyslím si to a poviem, čo... Čo mu povieš? No čo a ako? A že by Eva... O to najmenej Eva... Eva pristane. Evo je kde? Išla na tancovačku. Povedala si jej? Ešte nie. Takáto príležitosť sa dva razy neponúka. Trnkovci sú poriadna rodina. Žijú si lepšie ako mnohí iní. No veď hej, len ten Vincot. No a čo mu chýba? No, pravda, trochu je zakríknutý, ale treba je dákeho bitanga. Ak sa poriadne chytí, rozumu bude na grunze páňov ona. No, Jaroš mi povedal, že v nedeľu prídu na návštevu. Už? Železo treba kuť, kým je horúce. Veď hej, ale ten Vinco. A čo, keď sa Eve nebude páčiť? Syn môj, to sa v tvojej hlave uliahlo? Mama, vy sa do toho nemiešajte. Chcem pre ňu len jej dobro. Pre ňu? Alebo pre seba? Kuším ti dochádza para vašek. Za to ty máš ako parník v anape. Dorana, vydrží, ty vydrží aspoň do konca kola. Pozrite na jej. Čuduješ sa?
Lúči sa so Slobodou. Netáraj. Iva sa nám ide vydávať. Ale ani slovom sa nezmienila. Možno, že o tom ani sama nevie. Vinco Trnka sa u Kurkov chválil, že sa bude ženiť. Starý Burda mu vraj Evu prisľúbil. Také mu Dnes si, Vary, dušu vytancujem. Pozvieš nás na svatbu? Čo ste to na mňa upiekli? Vraj sa ideš vydávať. Čo si to... Povedz to ešte raz. Nehraj komédiu, Eva. Vie to už aj sliepky na vašom dvore kotkodákajú. Asi som im dobre nerozumela. A vyhádam už aj mojho ženicha poznáte. Vinco Trnka ti vraj príde zložiť poklonu. Čo? To ste mi už lepšie ho nevedeli vybrať? Ďakujem pekne. Prečo? Veď je to chlap rúči. Má ruky, nohy, všetko. Veď hej, len ako by bol z cudzích kusov poskladaný. A to jeho papulka. Konec vešteniu, posorky. Hýbajte dokola. No poď, Vinco. Neboj sa. A kdeže ste sa tak vyparádili? Na pitačky. Ale čo nepovieš? Ale prečo robíš zo somára človeka? Čože? Počul si, čo povedal? No počul si? Čo? Išli dvaja mládeci na pýtačky a spadli do močovky hore značky. Aha, to sú k nám hostia. Vítajte u nás. Ideme okolo, tak reku. Pozrieme, ako žijete. Prejdite. Pekne od vás. Milé. No. Nech sa páči. Sadnite si. Hneď donesiem niečo podzu. A ty prines víno. Nech sa vám páči, zahryznite si. Tak. Na vaše zdravie. No, hej, dobré. Lepšie som hádam ani nepil. Nám sa toho roku neurodilo. No, tak sa už osmelte a poďme do toho. No, ja by som sa teda prvý odhodlal, ak dovolíte. No. Tak ja si vezmem.
Len si zajedzte. Musíte sa uspokojiť s tým, čo máme. Veľa toho nie je. U nás sme toho roku ako si zle gazdovali. Zo šunky nám ostavu živa motúzik, slaninu končíme a ryby sme ešte nezasáhlali. A u vás, Lala, máte všetko, aj ryb, a aký tučný kefal. No, tvoja žena, Betka, no, je veľa dobrá zasina, ale že sa ma nevládze. Aj domácnosť, tri deti, statok. A ešte robota v poli. No, čo si ty myslíš? Čuduj sa, to je na Betku veľa. Potrebovala by pomoc. Chutí vínsko, chutí? No len, Ryby solila naša Eva. Naša Eva tá vie soliť ryby. A vôbec. Aj okolo gazdovstva, aj okolo kuchyne. Veru, dobre ju nasolila. Moja Betka to tak nevie, na moje hriešno. Dobrý deň. Dobrý. Aha, máte návštevu. Môžem ďalej? Len poď, sused. Poď. Tak čo? Pozrime sa. Vali ste sa už dohovorili. Dohovorili? O čom? Čo? O tom osobáši. Či ti ešte nepovedali? Nič. Na čo ste vy zajedni? Sadli ste si za stôl, napapkali sa, napili, ale to hlavné. Prečo ste sem prišli, to vám vyšmelo z kotrby, čo? No tak, aby ste vedeli... Ale oni naozaj nič. Keď je tak, tak... Nie je tak. My sme naozaj prišli... ono, aby... No, hej. To je ono, však viete. Tuto Vinco, vaša Eva, no, čo vám mám rozprávať? Či by to nebol chýrny párik? No. Vinco nie je nejaký šobrák, a vy tiež nie. A títo, dáte, dohromady môžu si pekne žiť. No tak čo, Vinco? Veď sa ozví. No, že ja to isté hovorím. Keby to ako si... Ja by som nedbal. Ale prekvapenie, to je prekvapenie. Také, že ho treba riadne zakryť. Do dna, chlapi, nalejme si riadne. Veru tak. Na zdravie. No tak, aby to tým mladým vyšlo. Tak. Na zdravie. Vincko. A s Evou si už o tom hovoril. Už tak to ešte nie, ale ona vie, isto vie. Raz mi hovorila, áno, spomínam si, prečo sa už raz neožením. Som jej povedal, že čakám iba na ňu. A ona čo na to? No, vidíš, že dosiaľ si mi to nepovedal. Ale nebojte sa, dobre ona vie, že by som ja... Onu... No veď hej. Prídeš častejšie, aby si zvykla. No, tiež je. Ale tu bude kde si zavolaný. Eva! Evka! Hybaj dnu! Ale veď nechaj. Obzriem sa za ňou. Stará mama, upokoj sa. Cérenka. Často sa to začína tak, ako si čudne.
A potom... Vy myslíte, že by som mohla? Neviem, dieťa moje. Som na to už stará. Neviem, ako teraz mladí ľudia. A svoje mám už dávno za sebou. Keby ste vy boli v mojom veku. A keby... prišiel tento nemotorný Vinco. Čo ja viem? Nepôjdem za ne. Aj keby ma kolenačky prosili. Radšej by som zo sveta zišla. Nerúhaj sa, Eva. Všetko prebolí. Stará mama, vy hádam plačete. Prečo by som mala plakať? Oči ma bolia. Od dymu, čo fajčili. Dívajte sa na stromy. Prestanú vás bolieť. Tým ten štíp. V starých očiach. Aj mladých. Vieš, prečo tu boli? Viem. Teda? Čo na to povieš? Nič. So mnou nikto o tom nehovoril. Tak ti to hovorím ja. A povie ti to aj Vincu, keď zasa príde. Pre mňa chodiť nemusí. Ja ho volať nebudem. Rozmysli si to, Evka. Adam, ale nechceš zostať starou dievkou. Nie. Prosím vás, mamička, nenúte ma. Ja... bez lásky nemôžem. Nevidel si Evu? Potancovať. Prečo si ušla? Poď, vráť sa medzi nás. Vysmívajú sa mi. Tak chodí k vám Vinco, alebo nechodí. Ale ja sa vždy vytratím. Nemôžu ťa predsa nútiť. Na to sú teraz iné zákony. Čo mám ísť žalovať vlastného otca? Veď ho mám rada. Tak odíď z domu. Si predsa slobodný človek. Konečne. Konečne? Vlastne áno. Konečne. Eva! Kam ideš? Tu zostaneš. Rozumela si? Alebo sa mi prad z očí? A viac sa mi neukazuj. Otec! Otec! Ďaďa Matej! Poďte už! Raňajky sú na stole. Dobre, moja. Už idem. Upokoj sa, Eva. Všetko bude dobre. To každá tak hovorí.
Pozri sa na tvoju starú mať, moju sestru. Tá tiež tak. Keď sa mala vydávať za burdu, za tvojho deda, aj táta kričala. Stará mama? Vraj, nikdy, nikdy. A preca za ní šla. A vidíš, zvykla si. To nie je možné. Keď nám umreli mama, povolali otec moju sestru z Trenčianskej k nám do Pavlovky. Prišla a myslela, že sa onedlho vráti k svojmu milému do Trenčianskej. Ale otec to nesúhlasil. Prečo? Začal k nám chodiť mladý Burda. A tak jej povedal, myslíš, že sem chodí preto, aby som mu ostril motýky? Páčiš sa mu. A tak musíš zostať. Vydáš sa za Burdu. Ona Vary súhlasila. Och, dievča, koľko plaču bolo u nás vtedy. Ale, ďaďa, však bez lásky sa nedá. Nemal som ženu. Neviem, čo je láska. Viem len, že Katarína plakala a utekala z domu. Vždy sa vrátila. A nakoniec sa vydala za tvojho deda. Ako žili? Tvoj dedo bol pyšný český sedliak. Vedel drhnúť a vedel aj lámať, čo bolo treba. A zlomil aj starú mamu. Veď ona je taká tichá. Ako pipíčka. Najprv budeš plakať, potom kričať a nakoniec si zvykneš. Láska sa nerodí len zo srdca. Láska sa rodí aj z chleba. Láska sa rodí len zo srdca. Chlieb to už je celkom iná vec. Z chleba sa rodí radosť, spokojná myseľ. Ale láska nie. Keď sa naješ, pôjdeš na bazár. Istotne tam niekoho nájdeš od vás, čo ťa zvezie. Musí sa vrátiť. Vaši by sa hnevali. Ale ak ma budú nútiť, zasa utečiem k vám. Môžem? Prečo to len urobila? Taká hamba. Veď sme jej nechceli zle. Zatiaľ sa nič nestalo, vráti sa. Ale ak jej vaše dobro budete na silu pchať do hrdla, iste dačo vyparatí. Ale prečo? Je inak sme boli my. Možno aj preto, že má v sebe burdovskú krv. Ale poslúchať bude. To vám hovorím. Škoda, synku, že sme ti s otcom nikdy nič na silu nevnútili. Hádam by si vedel lepšie pochopiť vlastné dieťa. A nehnal ju do nešťastia. Do nešťastia? Ja ju ženiem. Počula si? Keby ste netárali. Odkiaľ ste, súdružka? Ja? Z Pavlovky. Ste komsomolka? Alebo kandidátka? Hľadáte niekoho? Nie, ďakujem. Prosím. Ďakujem, poď so mnou. Súdruh! Ak sa zdržíš, súdruh, tak príď láskavo za mnou na číslo 20. Ma
Bambi! Bambi! Počím ti! Počím ti! Hej, já ti dám! Do mojo bambička, šliš mi hádat! Zlakli jste se? Ní. Čerepenčuk, Alexej Gerasimovič. Ale všetci mi hovorí Aloša. A vy? Ľubočka? Nina? Sonja? A čo Lízočka? Duňka? Ozaj mi nechcete pomôcť? Eva. Krásne meno. Ešte som také nepočul. Ja som traktorista v Natuchajevskej, u Kozákov. Boli ste tam už? Nie. Nejdeme sa okúpať do mora? Musím ísť domov. No tak vás odprevadím. To by ste sa vrátili v noci alebo až nad ránom. Neodbijajte ma, Duňka. Jaj, čatovská hlava. Ja som zase zabudol vaše meno. Eva. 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 Naozaj čudné meno. Prepáčte. Už tak Eva, keď chcete po rusky. Eva, Eva. Vy nie ste Ruska? Nie, po matke Slovenka. A... Nikdy som nepočul. A otec je Čech. U nás je to také pomiešané. A už viem, s kolonistou. To máte naozaj ďaleko domov. Mm. No. Viete čo? Ja mám návrh. Teraz si pozrieme mesto. A potom vás odprevadím. Ha? Ale vy mi musíte sľúbiť, že zajtra prídete do divadla. V Subsechu, celkom blízko pri vás, hráme divadlo. Tak čo, prídete? Chodí vám tam zriedka, neviem. Určite, lebo ja si prídem pre vás. Nie. K nám domov nie. Naši neradi vidia cudzích. Prečo? Neviem. Možno sa boja, že by potom k nám často chodili. A vy si vystačíte aj sami? Tak ako si. Dobré ráno. Tak čo? Ideme na zadné diely? Áno, idem! Už idem! No. Hanbi sa. Nic zlého som nevykonala. A kde ťa čerti po dve noci vláčili? No, ja. To sa patrí na poriadnu dievku. Kde si bola? Vidíš, čušíš. Priznávaš sa sama. Aj keď vám poviem, nebudete mi veriť. Myslíte, že všetko viete? Pozrime sa na ňu. Z domu utečie. Hanby narobí sebe aj nám. Boh vie, kde sa po nociach túla. A teraz ešte bude mame vyčítať. Včera som spala u strika v anape. A dnes som sa vrátila domov. Bolo mi za tebou smutno. Ďaďa Matej vás pekne pozdravuje. Matej? Vedela som, že pôjdeš k nemu.
A čože si sa tak splašila? Veď viete. Prečo by som mala vedieť? Neviem. Netreba sa plašiť a utekať hneď z domu. Darmo, čo sa reči narobia. A čo strýco Matej? Však je to dobrá duša. Taká ako vy, stará mama. Pochábeľ. Veď si mohla prísť ku mne do komory, ale utekať. A vy, stará mama? Veď ja viem. Nehnevajte sa na mňa. Čo vieš? Strýko Matej, všeličo ti hádam natáral. Všeličo. No nenatáral. Ja vás mám tak rada, stará mama. No. Poď ty sem. Kto ťa to vyprevádzal až sem k domu? Nikto. Nikto? Tak poď sem. Poď sem. Poď. Videli vás. Mám na to očitého svedka. Vraj poriadne vysoký chlap. A našaj vás s ním. V noci. S cudzím človekom. Kto to bol? Poznáš ho vôbec, čo? Nevieš. To je strašné. Dá sa odprevádzať cudzím človekom, ani nevie, kto to bol. A prvšiu noc, kde si bola? Tiež s ním? Otec! To máme za to, že... Mňa budeš poslúchať! A nejakého si! Dobre si to zapamätaj! Kto to bol? Traktorista z Natuchajevskej. Je vysoký, mladý, má bicykel. Traktorista, či ako to hovoríš? To slovo sa mi dieťa moje neľúbi. Ale stará mama, veď on s traktorom. Viem, s traktorom. A za tým traktorom čertovo kopítko. Vravíš, že je traktorista a bude možno z neho komunista. A čo potom? No, začínajte! Začínajte! Veru tak, začínať treba! Veru tak, je začnú! Čo už slovka nepovie? Chudera, hádam ju bolia zuby! Šepkár, pojď mi chytit. Ale jsou vás starší. Už ho máte, tak hrajte.
Tak čo? Ako sa vám to páčilo? Nevám sa na vás. Prečo? Oklamali ste ma. Myslela som, že Boh vie, akú úlohu budete hrať a vy zatiaľ šepkár. Ale veď bezo mňa nemohli hrať. Ale vy ste vraveli, že budete hrať divadlo. Veď sme hrali. Ale nie vy. A vôbec, zatiaľ som od vás nepočula jediného vážneho slova. No, vy si myslíte, že som len také táradlo. A ja zatiaľ... Nechcete mi nahovoriť, že ste smutný? Smutný to nie. Nie som ani nechcem byť. Prečo by som nežartoval, keď ma svrbí jazyk? Vás vždy, keď sa zhovárate so mnou, svrbí jazyk. Náhodou, mňa niekedy z premýšľania aj hlava bolí. Chudáčik. Robím celé dni, často aj v noci. A čo robíte v noci s traktorom? S traktorom nič, ale písať výkazy, porady, prečítať si knihy. Moja babka mali pravdu. V čom? Daj si pozor, hovorí, že traktorista a vykluje sa z neho komunista. Jaj, zle je. Vaša babka ma ešte ani nevideli a už ma nemajú rád. A keby ma uvideli, tak sa určite aj prežehnajú, čo? Máte krásne oči. Veď ste ich ani poriadne nevideli. Videl. Dnes, keď sme sa stretli. Vtedy som vlastne prvý raz poznal, že Mlčte. Nechcem nič počuť. Aj tak by som nevedel povedať, čo by som chcel. Dobre, budeme mlčať. Tak mlčte. Radšej vravte. Chcú ma vydať. Mám sa im teda ukázať? Pre Boha, len to nie. Nepustia medzi seba nikoho. Ani jedného. Rusa? Ani Rusa, ani Gréka, ani Arména. Nikoho. Možno, že sa vaši teraz boja, aby... Nikto im nič nedaroval. Prečo by nemali užívať toho, o čo sa zaslúžili? Ale takto... Tak to sa nedá. Nesmie. Je to sebecké. Museli by ste tu nejaký čas žiť. Vidieť, ako robia. Potom by ste pochopili. Ale ja som nechcela o tom hovoriť. Nakoniec si budete myslieť o mne, že som nejaká kolacká dcéra. Príďte častejšie do mesta medzi mladých. Ofúkne vás iný vietor. Uvidíte, ako vás to zmení. Vám sa ľahko hovorí. Vy ste iný. Čo som? Ani ja som nebol iný. Aj u nás bolo všetko starodávne. Miesto toho, aby lapili život za rohy, kľačali pred ikonou. Keď som podrástol a nabral trochu rozumu, začalo sa mi to priečiť. Chcel som byť krasnoarmejcom, námorníkom, elektromechanikom. A otec ma nútil orať alebo kľačať pred ikonou. Raz, keď mi zašli kravy do ďateliny, jedna sa zdula a zdochla. Otec ma strašne zbil. A tak som zutekal do Novorosíska. Vyučil som sa remeslu. Ovládam teraz stroje. A ja som si už postavila hlavu. A oni? Vyhrážali sa mi, tak som ušla z domu. Kedy? Keď sme sa prvý raz stretli. Eva, ja naozaj... Mlč.
Teraz nemusíš hovoriť. Kedy sa zase uvidíme? O týždeň. Prídem sem. Budem čakať. Veľmi. Dievčička, a čo ťa tak naháňa, láska? Pred ňou neújdeš, holúbok. Všimol si si? Je ako vymenená. Možno konečne zmúdrela. Zmúdrela. Zalúbená je do toho. Neboj sa, Jaro žije ako mačka. Dobre ju vtedy poznal. Vidí aj po tme. Poznal. Mne sa jednako nechce veriť, že by bola taká. Prestaňte a dajte jej pokoj. Lebo ešte dačo vyparáte a bude to vaša vina. No. No. Eva, čakám ťa. Vítajú nás, Vinco. Jedzak máš chuť. Takéto čerstvo naoberané sú najlepšie. Ďakujem, Evka. My také dobré nemáme. Naše sú akési kyslé. To sa ti len zdá. Nie, naozaj sú lepšie. Preto, lebo som ich naoberala ja? Práve preto, že... som to mal na jazyku. Eva, nerob také tieto... one... povedz mi už raz slovo. Čo ti mám povedať? Aké slovo? Už také. Ale veď ty vieš. Tak dobre, Vinco. Poviem ti, keď už tak veľmi chceš. Nemá to zmysel. Dala som ti to poznať, ale ty si nič nezbadal, alebo nechcel. Nemôžem, Vinco. Ver mi, nemôžem. Vyhoď z hlavy, že by sa ma zdá ja, že by sme, ty a ja... Ale prečo? Prečo nie? Neviem ti to vysvetliť. A nemaj mi to za zlé.
S Bohom. Tuto som ti trochu čerešní. A ty čo si neprišiel? Treba robiť, dedo Gerasim. Mám ešte čas odpočívať. A ako ťa volajú po otcovi? Gerasimovič. Ty neduj ma. Čestné slovo. Môj otec bol Gerasim. Presne ako vy. Vždy mi bolo tak, ani keby si mi bol syn. Padol vám vo vojne? Robota ho umorila. Utrápil sa, ako vy sa utrápite. Všetci. Veď vy už ani neviete, kedy je deň a kedy je noc. Veď aj vy ste boli takí. Ej, veru nie. My nie. To len vy sa tak bláznite, že človeku až ľúto prichodí, keď vás takto vidí. Súdruh Čerepenčuk! Predseda sa volá! No, ešte si jednu robotu neskončila, už ťa volajú do druhej. A ty sa len vyškieraš. Počkaj, ešte ti niečo poviem. Potom, dedo, potom. No, naver si. Čomu sa smeješ? Kde sa pohne, všade samé čerešne. A ide do Gerasim, inúka. Prečo ma voláš? Škoda, že ťa stratíme. Bol si nám tu dobrý. A teraz vidíš, volajú ťa nazad do dielní. Pôjdeš do Novorosíska a potom... Viem. S pomocnou technickou brigádou na Žatvy. Odkiaľ vieš? Myslím si to. Ináč by ma nevolali práve teraz. No čože, vidieť znova. Kaspík, Taškent, Povolžie. Pôjdem. Na kedy volajú? Ako nakedy? Bezodkladne. Dnes večer musíš nasadnúť na parník. Dnes večer? Evička, list. Daj sem. Určite ľúbostný. Som si po tieto dni položil otázku. Je to, čo spolu prežívame, láska? Teraz viem, že je. Veď či je možné, aby bolo ešte niečo krajšie na svete, ako tie naše večery a noci vo vinohradoch? Ako tie naše noci a večery vo vinohradoch, v ktorých šalejú cikády, kde sa dá hovoriť ako v rozprávke. Viem, že je to láska. O to ťažšie je mi teraz odísť bez rozlúčky. Ale prosím ťa, Eva, nesmuť. Až skončí žatva, vrátim sa a potom... Potom... Eva! Ošimajte kone! Čo je? Čo sa ti stalo? Nehovorila som ti, zober si šatku. To slnko pečie ako vyhňa. No. Poďte jesť.
Eva, nepočula si? Poď jesť. Teraz nebudem, nie som hladná. A to už je koľký? Piatý? Alebo desiatý? Nemohol by si písať zaľúbené listy aj za mňa? Nemohol. A povedz, je pekná? Pekná? Možno. Vieš, Váska, ja som ti poznal veľa pekných dievčat. Až túto som si obľúbil. Na prvý pohľad. O nej sa ti mi poprvý raz zjavila žena. Jaj. Láska nehľadaná, nečakaná. Čo? A čo je zač? Kolonistka. Čo? No s pánom Bohom. Zadubený svet. Hej, také zvláštne prostredie. Myslíš, že by si s ňou mohol žiť? Nehambíš sa ty. A ešte ma držíš za blázna. Myslela som si, že to slnko úpal. Napájam ju zelinkami a ty... Frajerka akási. Nuž, kde ho máš? Ale si ho hľadaj. Hneď. Ešte dnes. Kým nie je neskoro. Mama! Teraz nechceš počuť! A vtedy, keď si s ním začínala, keď sme ťa prehovárali. Vtedy si tiež nepočúvala. Mala si svoju hlavu. Ale to ti hovorím. Hneď si ho hľadaj. Už aj sa ver za ním, kde je. Na kdeže je? Neviem. Neviem, kde je. Ty ani nevieš, kde je. Vieš, čo si? A ako sa takým hovorí? Ty! Ale teraz ti poviem. Vydáš sa. Nechcela si vtedy, keď sme ti radili. Teraz hádam, budeš mať mekšiu hlavu. Rozumieš? Vidíš, Evka moja, vidíš. Chcela si mať rada. Na nič nedbať, všetko obetovať a obetovala si sama seba. Čo budeš teraz robiť? A čo by som mala? Vydajú ťa. Teraz? Takto? Nehambili by sa. Nikdy, stará mama. Nikdy. Dobré ráno, ženich. Nezabudni ma pozvať na svadbu. Prídem ti za družičku. Chod do čerta, ty kozácka papula. Podaj by ti tá tvoja mrčina pod tebou sochla. No. Eva! Vstávaj! Dokedy chceš vylihovať, počuješ? Preboha. Čo je? Pozrite sa. Nie jej. No. No. Chutí?
Dnes sme si dali záležať. Mne napríklad bezvýhradne chutí. Ale tuto Alešovi ani za toho otca skleznúť dolu hrdlom. A kto je na vine, Borš či Aleša? Pošta nás trápi. Nie a nie doniesť správu, čo by srdce potešila. Mali by ste sa obrátiť na tunajšie adresy. Mesiac a presviečam. Až ma huba bolí. Prestaň. A hýb sa. Lebo do večera ani normu nesplníme. Vidíš, duša moja? Takto som sa ja stal obeťou lásky. Urobila som vám to šikovne. Môžete byť spokojná. Slečinka, ešte musíte ležať. Nie, nie, ja už musím, veď už som tu. Len 4 dní. Dva máte ešte zaplatené, ešte nie. Tu môžete zostať. Nie, ja už musím ísť. Kam? Kam? No, predsa domov. Ako chcete. Ale potom si na mňa neťažkajte. Eva, vráť sa. Kam sa chceš podieť? Ty patríš sem. K nám. Láska sa nerodí len zo srdca. Láska sa rodí aj z chleba. Kto je to? Neviem. Našli sme ju v parku. Padla tam, asi zamdlela. Čo my vieme? A odkiaľ je? Ako sa volá? Nikto nič nevie, nikto ju nepozná. Akože ju mám vlastne zapísať? Až sa preberie, povie. No háda mi pôjdeme. Zapísať to je to najdôležitejšie. Ale čo jej je, to až potom, byrokrati. Počúvajte vy dvaja. Okamžite na operačku. Ona. Vždy, keď blúzni, vykrikuje vaše meno. Poznáte ju? Poznám. To je dobré. Možno nám pomôžete. Ja? Viem, či je to život a smrť. Viem, ako kto trpí a zomiera, ale tu pri tomto dievčati neviem, na čom som. Prečo? Veď sme ju zachránili. Ale ona neprejavuje vôľu žiť ani vtedy, keď sa na chvíľu preberie z bezvedomia. Niekto jej musel strašne ublížiť. Práve preto potrebuje takého blízkeho, kto jej podá ruku. Potrebuje veľa spánku, musí zosilnieť. Najhoršieho je už vonku. Bola to ťažká operácia? Ani nie.
To, čo s ňou robili pred operáciou, to bolo strašné. Ja už veru, škoda. Možno raz by chcela mať dieťa. Pán doktor, tichšie, mohla by počuť. Spí. A raz sa to aj tak rozvie. Prídete zajtra? Prídem. Prečo sa nechceš vrátiť domov? Nemôžem. Veď ani ten Vinco Trnka by si nezaslúžila, aby som za ní šla po tom, čo sa so mnou stalo. Si voči sebe bezohľadná. Na čo tie hlúpe reči? Hlúpe. Veď som už zbytočná. Ak neprestaneš tárať, odídem a už sa viac nevrátim. Tak čo mám robiť? Pozri. Keď sa už nechceš vrátiť domov, v poriadku. Nikto ťa nenúti. Ale musíš žiť. Pracovať. Poď do fabriky ako ja. Ale ja nič neviem. Nikde som nikdy nebola. Prečo zasa plačeš? Ľuba. Ja som všetko počula. Čo? Čo si počula? Keď doktor hovoril o mne. V Novorosísku sa ti bude páčiť. Nasťahuješ sa k mojej priateľke Ňurke. S ňou budeš robiť aj vo fabrike. Uvidíš, ako ťa to bude tešiť, keď zistíš, že nie si na nikom závislá. Že ťa vlastne oslobodili tvoje ruky. Tak čo stojíš, poď. Zajtra sa tu budeš cítiť ako doma. Tak čo, nepôjdeš? Mama, aj ty niečo povedz, však nemôžeš žiť ako v kláštore. Len ty netáraj. Každý nie je taký blázon ako ty a vôbec veľa nezháňaj, aby si neobanovala. Ale mamka, život je predsa taký krásny. Och, krásny, kým sa nepotkneš. Tak čo, ideš? Majte sa tu krásne. Ňurka! Chcem ti povedať. Potom mi povieš! Mám to s ňou trápenie, len čo z očí nejakého chlapca hneď sa celá trasie. Veľmi sa o ňu bojím, aby náhodou. I ja som ju mala za slobodná. Prerešiť sa je ľahko, čo na tom záleží mladej krvi. Vyhnali ma z domu. Dnes je to pravda už všetko ináč. Zákon chráni každé dieťa a otec sa oň musí starať. Dnes by už preto nik nemohol nikoho vyhnať. No jednako sa len bojím. Lebo mi to ani dnes nie je, to mi ver. Tak čo? Bude ťa čakať? Toľko listov si je napísala tá tvoja milá... Nič. Ha? A... Zaj sa mu ani neozvala. Na moju dušu ani len raz. Ha! Blázon! Mal by to robiť tak, ako ja. Dnes tu, zajtra tam. Ha. Jak žijú som gazdičkovi a nikoho nepočul tak vzdychať. Ver tebi. Eva, ak budeš takto robiť, skončíš ako úderník. Je to pravda, Eva? Možno. Na mnohé som si už zvykla. A na mnohé som zabudla. Ale keď musím prejsť okolo detského ihriska, tak... Už zasa začínaš.
Veď aj moje tam mohlo behať. Možno by malo modré oči a tmavé vlásky. Ďakujem. Chápem ťa, Eva. Ale ver mi, čas všetko zahojí. Vieš, aj keby som Aľošu už nikdy v živote nevidela, mohla som to diecko mať. Vyžili by sme. Dobrý deň. Aj tebe, Šuhajko. Aj tebe. Ale ty tuším, nie si tunajší. Nie, som z Novorosíska. A aký vietor ťa k nám privial? Hľadám gazdu. Od Burdov. Bože. Ty vari nie si. Na moju dušu. Traktorista. Ach, ty čertisko, to pre teba Eva všetko chcela obetovať, na nič nedbať. Pre mňa. Preto som za ňou prišiel. Vlastne po ňu. Po ňu? Ale veď tej už doma dávno niet. A my sme sa nádejali, že hádam, da kde s tebou. Ľuba! Ďurka! Tak a teraz to roztočíme. A táto je čia? Tiež naša? Naša. Tak hýbaj s nami. Ja som Vaska. Poď. Počuj, Vaska, a kde je ten brčkavý? Myslíš Alošu? Aha. Išiel rovno do Pavolky za frajerkou. Aloša? Aloša. Kam bežíš? Eva! Eva! Eva? Tu sú. Všetky, berte si ich. Nám by len zbytočne jatrili rany. Čítali ste ich? Čítali. Aspoň viete, že ja bez Evy nemôžem. Prečo ste jej len toľko bránili? Peniaze, majetok. Ak ste prišli urážať, tak ste sa nemuseli vôbec unúvať. Tak teda podľa vás sme všetká jemu vinami. Vy nič, vy ste čistý ako baránok, čo? Ja... Prečo ste tak zrazu zmizli? A ju, chúďatko moje, nechali samú s jej trápením. S trápením? O čom to? Dieťa čaká. Vaše. A vás nikde. Pred hanbou utiekla. Eva? Je to pravda? Je. Naše dieťa. Ale veď to je... Veď to je ohromné. Hľadal si Evu? Ako vieš? Eva je tu. V Novorosísku. Kde býva? Počuješ? Počkaj. Najprv sa musíme pokojne porozprávať. Pokojne? No ty si ohromná. Vieš, koľko som jej písal? A ona nič. Takže si na ňu nezabudol? Ako by som mohol? A ešte teraz, keď budeme mať dieťa. Vieš si to predstaviť? O to práve ide, Aľoša. Dieťatko nebude. Čo to trepeš?
Jej rodiče mi predsa vraveli... Nebude. Preto daj Eve pokoj. Vytrpela si veľa a z najhoršieho je už von. Ak ešte raz krížiš cestu, začne sa všetko od začiatku. A nebola by šťastná ani ona, ani ty. Prečo by nebola? Pretože raz zatúžiš po dieťatku a ona by ti ho možno nemohla dať. Išli by ste ako do tmy. Sama mi to povedala. Na čo by ti vraj taká bola? Ty teda vieš človeka potešiť. Daj jej pokoj a usiluj sa na všetko zabudnúť. To nie je možné. To predsa nie je možné. Musím ti niečo povedať. Eva, nemôžem bez teba, nedá sa. Ľúbim ťa, rozumieš? Ľúbim ťa. V tejto chvíli. Ale raz mi možno budeš vyčítať. Musím ti niečo povedať. Mlč. Teraz nemusíš hovoriť. Vydávam viac, než dávať mám. Dávam vždy viac, než mám. Krátky je čas, meraný len pre nás. Nachádzať viem, nemôžem viac. Vždy tu môžem ja dať, viac dáš mi snáď.